Dobrý deň. Chcem teda poďakovať za privítanie. Zároveň teda aj vás by som chcel privítať. Som rád, že ste prišli na tú moju prednášku. Túto tému sme v podstate zvolili na základe nejakých vašich preferencií, kedy bolo hlasovanie a teda vyhrala téma najčastejšie SEO chyby. Ako už bolo spomenuté, moje meno je Peter Svatoň. Pracujem vo firme Visibility na pozícii SEO projekt manažera. Vo Visibility som v podstate už skoro 7 rokov, čiže od jeho počiatku. A teda čo sa týka nejakých SEO skúseností, tak zažil som aj prvé algoritmy v Google, čo sa týkali Panda, Penguin, zamerané na obsah, kvalitu obsahu, kvalitu spätných odkazov. Pamätám si ešte aj časy, kedy stačilo do kódu stránky pridať 20 kľúčových slov toho istého významu a okamžite ste boli v podstate na prvom mieste. Bohužiaľ, to už dneska nefunguje. Google používa viac ako nejak 400 faktorov na to, aby ohodnotil váš web a v podstate na základe tých faktorov pridáva nejaké hodnotenie a zoraďuje výsledky na prvej pozícii až x-tej. O čom teda budem dneska hovoriť? Tú prednášku som rozdelil do takých troch častí, kedy si povieme o technických chybách, ktoré v podstate rieši primárne alebo sa snaží ich odstrániť programátor. Druhá časť sú obsahové chyby, ktorým sa venuje pri programovaní stránky, respektíve pri naplňaní obsahu, nejaký copywriter v spolupráci s programátorom a chyby metadát. Tie technické chyby, pod tým si môžeme predstaviť napríklad URL adresy, ako sú štrukturované, či tam nie sú použité nejaké zbytočné znaky, indexácia samotného webu, rýchlosť webu, použitie SSL certifikátu. Medzi tie obsahové chyby, napríklad chyby v titulkoch, hlavných nadpisoch stránok, metapopiskoch a tak ďalej. Čo sa týka metadat chyb, tak tam som zaradil chyby typu Open Graph, metadata, štrukturované dáta a tak ďalej. Viackrát som teda spomenul slovo Google. Samozrejme, nie je to len jediný vyhľadávač. Na Slovensku primárne Google, čo sa týka market share-u, je až 98%, čiže skoro každý pri nejakom hľadaní používa Google. Nie je to teda na Slovensku to 98%, ale pokiaľ sa snažíme náš biznis alebo našu stránku orientovať na nejaké iné trhy, tak napríklad taká zaujímavosť je, že v Čechách kedysi bol proste Seznam takým hlavným vyhľadávačom. Dokonca nejakých pár rokov dozadu bol ešte silnejší ako samotný Google. Momentálne dosahuje Seznam, čo sa týka vyhľadávaní na desktopoch, už iba 14%. V tomto je taký menší problém, že teda ak náš biznis rozbiehame v Čechách alebo sa snažíme, aby sa naša stránka zobrazovala na kvalitných pozíciách aj v Čechách, tak či sa rozhodnúť optimalizovať stránku pre Google alebo Seznam, nakoľko ten Seznam ešte nie je taký dokonalý ako samotný Google a nepoužíva také rovnaké algoritmy alebo vyhodnocovanie tej stránky. Ale tak toto môže byť práve tá odpoveď, že na ktorý vyhľadávač by sme sa mali orientovať. Čiže je lepšie, ak sa zobrazujeme vysoko na kľúčové slova v Google
v českom ako na Sezname. Častokrát teda budem spomínať aj nejakú pozíciu vo vyhľadávači. Na tomto grafe môžete vidieť, aká je miera prekliku z jednotlivých pozícií. Čiže... OK. Čiže ak sa s našim webom zobrazíme na prvom mieste vo vyhľadávaní, tak v podstate môžeme získať až 30% mieru prekliku. A teda čím nižšia pozícia vo vyhľadávaní, tak tým tá miera prekliku je nižšia. Čiže taký starý vtip, čo medzi SEOčkármi koluje, je, že kam by ste skovali mŕtvolu, keby ste mohli, tak na druhú stranu Google. Čiže jasné, ak, teda ja to tak mám, že ak nenájdem teda to, čo hľadám na prvej strane v Google, tak na druhú už ani neprikликávam, ale snažím sa skôr zmeniť ten vyhľadávací dopyt, teda respektíve to kľúčové slovo, ktoré som zadal. Dobre, a teraz prejdeme k tej jednotlivej časti, a teda k tým technickým chybám, ktorým by sme sa mali vyvarovať, aby sme dosiahli, že náš web bude dobre hodnotený Googlom. Čiže prvou takou vecou je, že mali by sme mať správne nastavené URL adresy. Teda na tomto slajde môžete vidieť, akým spôsobom tie URL adresy môžu byť vytvorené, ktoré z nich sú správne, ktoré z nich sú nesprávne. Čiže v podstate také pravidlo je, že tá URL adresa by mala byť, alebo by mala mať nejakú logickú štruktúru. Nemali by byť v nej použité rôzne znaky typu diakritika, veľké písmená. Malo by byť jasné, že čo sa na tej URL adrese nachádza. Malo by byť v nej použité ideálne kľúčové slovo. Pod tým kľúčovým slovom si teda predstavujeme slovo, ktoré ľudia sa snažia vyhľadať. Má veľký počet vyhľadávaní a v podstate hovorí o tom, čo na tej stránke sa nachádza. Čiže častokrát, čo sa stáva práve pri WordPressoch, je, že po spustení stránky vo WordPresse si ľudia nenastavia správnu formu tých URL adries a sú v podstate nič nehovoriace, je tam lomeno P a nejaké číslo. Čiže jednoduché nastavenie, myslím, že toto je práve pre blogové články, tak nastavenie adresy, kedy je ideálne používať URL adresu, ktorá je tvorená z názvu nejakého blogového príspevku. Ďalší problém, čo sa môže stať, teda čo sa vyskytuje často pri URL adresách, je duplicita. Pre Google znamená v podstate stránka... Prosím, ktorý je ten laser? Nevieme, že? Toto? Pre Google v podstate tieto dve stránky, jedna má teda www, druhá www nemá, tak pre Google to znamenajú dve rôzne URL adresy, pre ňo to znamená duplicitu, čiže ak by niekto hľadal nejaký výraz, ktorý zodpovedá vášmu webu a vy máte zapnuté obidve verzie,
tak Google sa potom nevie rozhodnúť, ktorú stránku má z tých vašich ponúknuť a zbytočne si tak štiepite nejakú tú silu z tej stránky. Čiže vždy treba používať iba jednu verziu. V princípe dá sa povedať, že je jedno, či to je www alebo nie www. Ako sú tam nejaké obmedzenia, ale pokiaľ nemáte obrovský web s nejakými subdoménami, tak v princípe to je jedno. Rieši sa to takým spôsobom, že teda po zadaní jednej verzie, napríklad tejto www, sa stránka presmerováva redirectom 301 na verziu bez www. Ďalšia duplicita, ktorá sa pri URL adresách môže vyskytnúť, je, že rovnako pre Google sú dve rozdielne stránky. Je túto lomítko a túto lomítko na stránke nie je. Čiže to je ten istý prípad ako tá prvá verzia. Čiže zase, ak niekto zadá URL adresu priamo bez lomítka, malo by dojsť k presmerovaniu. Ďalšou takou chybou technického rázu je, alebo chybou, na čo si dávať pozor, je používanie SSL certifikátu. V dnešnej dobe v podstate Google zaradil používanie SSL certifikátu do nejakých hodnotiacich faktorov. Čiže váš web by mal byť na adrese HTTPS. Je to z dvoch dôvodov. Jednak myslím, že Google Chrome v nedávnych aktualizáciách začal práve ešte aj stránky, ktoré tento certifikát nemajú, označovať ako nebezpečné. Čiže jednak nejakú dôveryhodnosť strácate medzi zákazníkmi a jednak, ako som spomínal, aj Google považuje stránky s týmto certifikátom za lepšie hodnotené. V princípe sú také tri typy tých certifikátov. Možno niektorí poznáte ten Let's Encrypt, ktorý je bezplatný. V princípe tam není nejaký rozdiel, že či máte ten certifikát najvyšší, kde vidíte aj v tom green bare nejakú firmu alebo zabezpečenie. Hlavne podstatné to, aby ste ho mali. Tá inštalácia je veľmi jednoduchá. Vo WordPresse si iba vyplníte akože adresu tej stránky, kde dáte HTTPS adresu stránky. Samozrejme, treba aj uvažiť nejako poskytovateľ hostingu, nastaviť tento certifikát. Myslím, že WebSupport je sponzor, tak u nich to je na jeden klik. OK, spomínal som už predtým nejaké duplicity, tak rovnako by vám nemali bežať dve stránky. Jedna, ktorá beží na HTTP protokole a druhá na HTTPS. Čiže zase pre Google to je duplicita, môže to zle vyhodnocovať. Rovnako sa to rieši presmerovaním. OK. Ďalšou takou chybou, ktorá sa často deje, je, že keď inštalujete WordPress, tak v podstate ešte nemáte ten web naplnený, tak WordPress sa vás opýta, že či vlastne chcete, aby tento web navštívili Google boti a začali ho indexovať, teda zobrazovať vo výsledkoch vyhľadávania. Pokiaľ teda ten web nie je hotový, tak mali by ste zaškrtnúť, že áno, nechcem, aby bola indexovaná tá stránka. A až potom, keď je web dokončený, tak ho v podstate začneme, alebo umožníme Google botom, aby ho indexoval. Častokrát sa stáva teda, že programátori to zabudnú vypnúť, túto indexáciu, a potom sa zákazníci čudujú, teda klienti sa čudujú, že prečo ich web sa nenachádza vo výsledkoch vyhľadávania.
Ďalší taký dôvod, prečo v podstate nepúšťať tých Google botov na nedokončený web, je ten, že teda keď Google zaindexuje nedokončený web, tak v podstate on už dáva tomu webu nejakú hodnotu a pokiaľ teda není dokončený, tak vy ho nemáte správne nastavený a následne sa ťažko v podstate zase meniate jeho hodnotenia a trvá to dlhšie, potom sa zase prepracovať na nejaké dobré pozície v Google. Ďalšou takou vecou, ako teda sa ovplyvňuje indexácia, je súbor robots.txt, do ktorého vy v podstate zadávate práve to, či má byť web indexovaný alebo nie, respektíve či majú byť nejaké podstránky webu indexované alebo nie. V princípe WordPress v tomto súbore zakazuje indexáciu adminu, čo je prirodzené, pretože v podstate admin podstránky sú nejak, nemajú nejakú hodnotu pre vás, aby boli zaindexované. Častokrát sa teda stáva, že vy dokončíte web, odkliknete si, že aby bol indexovaný, ale ten web stále nie je indexovaný, takže je dobré vždy si skontrolovať aj ten súbor robots.txt. Väčšinou sa nachádza v rúte tej domény, čiže keď si dáte vaša stránka .sk/robots.txt, tak sa vám otvorí textový súbor, kde vidíte, že pre všetky boty, roboty, prehliadačov alebo iných nástrojov povolujem v podstate indexáciu. Alternatíva k tomu je taký zápis v zdrojovom kóde stránky, kedy metaznačkou robots rovnako určujem, či stránka má byť indexovaná a prechádza na robotmi alebo nemá. Pri tej indexácii, tak ďalšou takou pomôckou k indexácii je ďalší súbor s názvom sitemap. Ako som spomínal, tak táto časť je skôr pre tých programátorov, tak v tomto súbore sitemap my hovoríme Google, že pozri, moja stránka má takéto a takéto podstránky a chcem teda, aby si o nich vedel, aby si ich prechádzal. Čiže pri nejakom redizajne webu, zmene štruktúry a tak ďalej, je dobré tento súbor sitemap preindex obnoviť a následne ho viete pridať do Google Search Console, kde je vidieť, teda zadáte cestu k tomu súboru sitemap, následne vidíte, koľko súborov ste odoslali, koľko, či ten súbor bol v správnom formáte a na potom na grafe, neviem, či to mám na ďalšom slajde, na grafe vidíte, že či ten Google bot si vie poradiť s tými vašimi adresami. Takto vyzerá ten súbor sitemap XML. V podstate je tam URL adresa tých jednotlivých podstránok a dátum, kedy bola podstránka zmenená. Pri každej nejakej zmene na vašom webe by sa tento súbor mal obnoviť alebo aktualizovať a vždy tam proste pridá, že táto stránka bola zmenená vtedy a vtedy. Zase to je nejaký signál pre Google, kedy on vidí, že áno, stránka je živá, aktualizuje sa a dáva mu zase trošku lepšie hodnotenie. Taký najznámejší alebo najviac používaný plugin pre WordPress je tento Yoast SEO. Myslím, že on má úplne automaticky práve vytvorenie jednak súboru robots.txt, jednak vytvorenie súboru sitemap.txt a dokonca to aj automaticky vždy aktualizuje.
ďalším takým technickým faktorom alebo častou chybou býva, a teda je to ďalší hodnotiací faktor Google, je rýchlosť webu. Čiže malo by nám záležať aj na tom, ako rýchlo sa ten web načítava. Je to celkom prirodzené, nakoľko ak máte čakať 10 sekúnd, kým sa vám niečo načíta, tak asi nebudete mať takú trpezlivosť a odídete zo stránky ešte predtým, než sa vám načíta. Čiže aj toto Google vníma. A existuje super nástroj priamo od Google, volá sa PageSpeed Insight, kde si zadáte vašu stránku, dáte si ju zanalyzovať, vidíte okamžite, aké skóre dosiahla. Viete si tam prepínať jednoducho medzi mobilnou verziou, teda keby návštevník prichádzal z mobilu alebo návštevník prichádzal z desktopu. Následne vidíte nejaké skóre rozdelené do troch kategórií, podpriemerné, priemerné a OK. Ja som ten screen usekol, ale nižšie potom vidíte jednotlivé chyby, ktoré váš web má a viete to v podstate poslať programátorovi, nech sa na to pozrie a jednotlivé chyby odstraňuje. Taká častá chyba býva, že není zapnuté nejaké kešovanie na stránke, prípadne sú tam príliš veľké obrázky, prípadne problémy so serverom a tak ďalej. Potom pozor na ten nástroj, on vždy testuje iba jednu podstránku, čiže nie je to tak, že tam dáte váš celý web a otestuje všetky stránky. Vždy je dobre testovať napríklad homepage, kategóriu, blogový článok, produkt, kategóriu produktov, aby ste mali prehľad o tom, akom na tom ten váš web je. Ďalšou takou technickou chybou býva, či vôbec váš web je mobile friendly. V dnešnej dobe v podstate ten pomer medzi zariadeniami používanými na pozeranie stránok, teda mobil versus desktop, je v podstate pri niektorých segmentoch 70% pre mobilné zariadenia, 30% pre desktop. Čiže pre vás to vyplýva z toho, že vaša stránka by mala byť teda mobile friendly, ideálne responsívna. Ďalší super nástroj od Google je teda mobile friendly test, kde si zadáte váš web a zase alebo podstránku, spustíte test, Google vám povie, či stránka je vhodná pre mobilné zobrazenie na mobilných zariadeniach alebo nie je. Zase to testuje vždy iba jednu podstránku a dozviete sa aj potom o nejakých chybách, napríklad, že máte tlačítka blízko pri sebe, príliš malý text a tak ďalej. OK, čiže to boli nejaké tie základné technické chyby, s ktorými sa môžete stretnúť, ale ktoré by mohol váš web mať. Prejdeme na tie obsahové. Čiže taký základný taká základná chyba, ktorá sa častokrát vyskytuje, býva práve pri titulkoch stránky. Toto je taký nejaký najhlavnejší faktor, podľa čoho Google hodnotí, o čom stránka je. Čiže je to v podstate tá časť v kóde, ktorá je zapísaná takto. V Google je to v podstate ten najväčší zelený modrý text. Keď si dáte niečo vyhľadávate v Google, tak vám vyhodí na prvej strane 10 výsledkov, prvé 3 reklamy, o tom idú tie organické výsledky a v podstate Google zobrazuje túto časť tým prvým modrým. Čiže toto sú nejaké odporúčania, ako by ten titulok mal vyzerať a v podstate mal by mať nejakú určitú dĺžku. Ide o to, že keď tam dáte trojriadkovú vetu, tak aj tak to ten návštevník neuvidí, že čo sa tam v podstate nachádza, alebo Google to usekne po tých 50 znakoch. Zároveň by tá stránka mala obsahovať, teda ten titulok mal obsahovať kľúčové slovo, ideálne na začiatku.
Častý problém býva s duplicitami, čiže viaceré stránky alebo na viacerých stránkach používate rovnaký titulok. To je teda, zase potom Google nevie, ktorú stránku má z vášho webu ponúknuť ako najrelevantnejší výsledok na daný dopyt. A zároveň by mal byť ten titulok zrozumiteľný. Rovnako je veľmi dôležité, aký nadpis stránky používate. Čiže v podstate toto už, teda aj ten titulok stránky, aj nadpis hlavnej stránky viete vy ovplyvniť, ak vytvárate, neviem, blogový článok, popis produktu, alebo teda názov produktu a tak ďalej. Zase tu sú spomenuté nejaké hlavné odporúčania, ako by ten hlavný nadpis mal vyzerať. Čiže zase je zrozumiteľný pre návštevníkov. Hlavný nadpis by mal obsahovať kľúčové slovo. Je odlišný od titulku. Čiže v tomto prípade, ak nazveme, neviem, produkt zimné pneumatiky, neviem, Barum, následne dáme sem názov z nášej stránky, a tak tým, že tam použijeme ten názov stránky, tak v podstate dodržíme toto pravidlo a ten hlavný nadpis, ktorý budú zimné pneumatiky Barum, je odlišný od tej titulky. Zase častá chyba, duplicita. Ak budete mať 40 produktov nazvaných rovnako a všetky sa budú volať zimné pneumatiky Barum, tak potom není šanca, aby Google vedel, ktorý z tých 40 produktov má ponúknuť na práve ten dopyt. Na stránke by mal byť vždy použitý iba jeden hidden tag. To však neplatí pri použití HTML5 a použití sekcií. Okay. Metapopis stránky, čiže ďalší z nejakých obsahových chýb pri WordPresse sa častokrát stáva, kedy vy v podstate spúšťate si váš web a zabudnete vyplniť nejaký ten popis tej stránky a je tam štandardne napísané, že len ďalšia stránka na WordPresse. Čiže tento metapopis v podstate nepatrí už do nejakých SEO faktorov, ale v podstate, ak máte správne vyplnený metapopis, tak si viete s tým zvýšiť mieru prekliku z Google. To znamená, že tak ako vaša konkurencia asi použije rovnaké kľúčové slova v titulke a v nadpise, tak práve vy sa viete odlíšiť dobre napísaným metapopisom. Rovnako celkom záleží aj na tom, akým spôsobom vkladáte obrázky do vašeho webu. Tam rozlišujeme také dve veci. Jednou je názov súboru obrázku a druhý je alt-popisok. Čiže vždy sa snažíme, aby ten obrázok bol správne pomenovaný. Čiže ak vkladám do blogového článku alebo kdekoľvek produktové fotky a volá sa IMG 2018 / 250, tak v podstate pre Google to je nič nehovoriace, pre zákazníka rovnako. Čiže pomenujem ho presne pneumatiky, Barum, také a také. Rovnako do alt popisku toho obrázku sa snažím s kľúčovým slovom vyjadriť to, čo je na tej fotke. Je to vo WordPresse, to je celkom jednoduché. Keď pridávate nejaký mediálny súbor, tak máte tam možnosť vyplniť alt popis, názov, obrázku, titulok a tak ďalej. OK. Prejdeme k tým častým meta data chýbám. Čiže to už ani tak priamo moc nesúvisí s tým SEOm, ako skôr tak nejak sekundárne. Týka sa to napríklad Open Graph metadát.
A teda, ak ich máte na webe správne vyplnené, tak v podstate pri šerovaní vašeho nejakého príspevku, produktu na Facebooku alebo Twitteri na sociálnych sieťach môžete v podstate získať správne zobrazený ten príspevok, kde vidíte pekne titulok z tej stránky, metapopis a obrázok. Zase to rieši Yoast SEO plugin, ktorý v podstate buď kopíruje to, čo už ste vyplnili v tých titulkoch a v metapopisku, alebo si to viete individuálne nastaviť. Možno sa s tým niekedy stretli, že nejaký príspevok na Facebooku bol proste bez obrázku, alebo tam bol úplne iný obrázok. Pre SEO je to dobré tým spôsobom, že ak to ľudia pekne pošerujú na svojich profiloch, že sa im páčil, neviem, článok váš a pekne sa im to zobrazí, tak v podstate Google ráta aj takéto veci ako spätné odkazy z Facebooku, z iných sociálnych sietí. A zase to je plusový faktor, podľa čoho sa potom rozhodne, či vaša stránka je lepšia ako konkurenčná. Takto to vyzerá v kóde, čiže v podstate tuto sú tie jednotlivé veci tých open metadát, kde vidíte titulok, názov článku, čiže to je jedna o článok, metapopis a potom tieto v podstate vyplnené veci sa pekne zobrazia tuto. Titulok, metapopis, image, tu je image, čiže ten sa zobrazí potom tu. Poslednou vecou, o ktorej by som chcel rozprávať, sú rich snippets alebo štruktúrované dáta. Ako môžete vidieť, tak toto sú v podstate výsledky vyhľadávania na dopyt alebo kľúčové slovo reštart kniha. A môžete vidieť, že toto je v podstate ten titulok, URL adresa, metapopis. Tuto je to takisto. Titulok, URL adresa, metapopis, ale tu vidíte také rozšírenie. Jednak, ak všetci majú v podstate používajú to isté, tak toto v podstate môže váš pozornosť upútať viac. A akože samozrejme sa tam potom zvyšuje miera prekliku. Ide o také doplnkové dáta alebo doplnkové veci v kóde, kedy vy viete v kóde stránky definovať, aká je cena toho produktu, aký má rating, či je to skladom, alebo či to není skladom, názov e-shopu a tak ďalej. A teda je to zase taký signál pre Google, ak to máte vyplnené, že áno, táto stránka spravila trošku niečo viac ako tá ostatná a vie vás potom posunúť vo výsledkoch vyhľadávania a hlavne teda na tom vizuále to je pekne vidieť. Dajú sa potom aj takéto veci robiť. Toto je v podstate použitie nejakých smajlíkov alebo emoji v metapopiskoch. Ak to teda nastavíte si tieto rich snippets, zase na to je XY pluginov pre WordPress, viete si to jednoducho otestovať, či tá stránka, či ste to vyplnili správne alebo nie, upozorní vás na jednotlivé chyby a následne tie chyby viete odstrániť. OK. Ešte tu mám takú jednu vec. Kolegovia kodery ma poprosili, teda či viem tento slajd odprezentovať, že kto by mal záujem, tak hľadáme vo visibility kóderov webov pre WordPress. Tu je URL adresa a tam sú potom všetky tie požiadavky popísané. A ďakujem za pozornosť. Super, ďakujeme krásne. Ja mám na teba jednu otázku, ktorá prišla na slajdo a to je, ospravedlňujem sa, ak to zle prečítam, ale Yoast SEO versus UX nie vždy idú ruka v ruke. Yoast versus UX?
on nejak viac to špecifikovať. O, v podstate v Yoaste nastavujete, neviem, titulky, metapopisky a tak ďalej. A s UX-kom to môže mať nejaký súvis, ale v princípe tomu asi nerozumiem tej otázky. Dobre, ďakujeme krásne. Ďakujem. Potlesk poprosím.